To znamená, že ten SkyTag chutil aj mne a fakt chuťovo to bola taká lahvotka. Človek sa až teší na, alebo tešil na ten proteín. Mám pravdu? Určite, určite. Máte pravdu, presne tak. Tak. A zaujímalo by ma, akým spôsobom na teba účinkujú kreatíny. Zrejme si ich skúšal, pôsobia na teba, nepôsobia. Skúšal som ich mnohokrát. Neviem, no. Osobne si myslím, že neviem, či budem do veľmi dobrý kamarát s tými kreatínmi. Uh-huh. Ako nie, že by som mal nejaké zdravotné problémy, alebo čo, určite na mňa učinkovali, že som bol výkonnejší, teda, výkonnejší na tých tréningoch, ale myslím si, že u mňa spôsobujú riadnu retenciu vody. Neviem, niekto to možno ocení, ja už to momentálne veľmi neocenujem. Ty už máš to obdobie, keď si sa hnal za veľkosťou za sebou, ty už chceš len kvalitu, tak? No, asi ste ma pochopili, no. Určite som pozeral video zo súťaže a sledoval som aj teba, ale už si nepamätám, ako si bol na tom s pozovaním a s voľnou zostavou. Čo by si chcel zlepšiť na tom svojom pozovaní a čo si vlastne teraz krátko pred hnúšťou na tom pozovaní vylepšil? No tak ja si myslím, že určite to je lepšie za rok, prečo to boli moje prvé súťaže, nebol som taký. Nie. Ale viac menej to pozovanie som počas celého roka aspoň tak trošku viac už robil pred tým zrkadlom aj v tom fitnessku. Čiže si myslím, že to bude výkonovo lepšie. Trošku ako keby tá lepšia konekcia medzi tými svalmi a tou mysľou bude, dúfam. Super. Vieš o tom, že otec bol veľmi dobrý pozer. On mal veľmi, veľmi pekné voľné zostavy. A videl si, vôbec niekedy jeho voľnú zostavu? Videl. Otázka, pozuješ lepšie ako otec alebo horšie ako otec ešte? Určite lepšie. Tak dohovoríme hneď, keď mu zavolám, musel som sa na tým zasmiať, aj vy ste sa zasmiali. Vieš čo, mne sa páči, keď synovia sú ambiciózni, ja mám takých dvoch, ktorí sú lepší ako ja, mne sa to páči. Hovoril si o tom, že celý ten tvoj život, myslím ten kulturistický, ty si naplánoval. Tak čo hovorí tvoj plán na majstrovstvá Slovenska v hnúšti? Na akom mieste by si mal podľa plánu skončiť? No, podľa plánu by to malo byť prvé miesto. Tiež sa radšej smejeme, aby náhodou niektorí ľudia nemysleli, že si arogantný. Nie si arogantný. Presne. Nie, to ani nechcem byť. Ani sa o to nesnažím. Proste radšej sa zasmejem, keď niečo takto poviem, ale tak to by nechcel aj vyhrať opäť, teda viac menej. Počúvaj, ťa preruším. No, počul som, že vyhrať chce aj ten, ako sa volá, ten tvoj veľmi dobrý kamarát Cienky, Rišo Cienky. Povedal, že áno. Filip nemá šancu, keď som s ním rozprával asi pred dvoma dňami. No to je super. Nie, tak ako ja prajem všetkým, tak to poviem. Ak sa nájde niekto, kto bude lepší, určite ma to len do budúcna motivuje, hej. Nech vyhrá ten lepší, súhlasím. Spomenul si toho Cienky, alebo spomenul som ho ja, že ste kamaráti. Ako ste sa vy dvaja stretli? Ako ste sa dali vy dvaja dokopy? No, my sme sa stretli u Jara Horváta, jeho posilovni v Košiciach, keďže tam študujem a tam som chodil k nemu na také krátke konzultácie alebo viac menej ukázať formu minulý rok. Poradil mi tiež, čo zlepšiť a na čom zapracovať. Čiže aj ja mu veľmi pekne ďakujem ako 1000 ďalším ľuďom, ktorí mi pomohli. Spomenul si Jara Horváta, my aktuálne máme na stránke aj na fanpage spustené hlasovanie o najväčšiu osobnosť kulturistiky a fitness v ére samostatného Slovenska, to znamená za posledných 20 rokov. Hlasoval si za niekoho? Áno, momentálne ste ma vymákli. Hlasoval som konkrétne za Jara. Tak mal si hlasovať za troch, nie za jedného, tak komu si dal ešte hlas? No, dal som hlas ešte potom o Ladislavovi Kuderovi a Tomášovi Tabačiarovi. Máš nejaký vzor? Vzor? Ako zo slovenských kulturistov, alebo celkovo proste, to je jedno, hej? Dajme slovenský najprv a potom pohľadme o tých svetových. Takže vzor nemám. To je preto, lebo pre mňa je vzorom každý jeden, hej? Na každom si viem nájsť proste to, čo sa mi páči na ňom. Aha. Alebo to, čo by som chcel zlepšiť na takú úroveň, ako to má on. Potom človek
zo seba spraviť takého mutanta, hej. Že z každého vezme si nejaký príklad a tak spraviť niečo dobré. Lebo nevidím proste vzor v niekom. Ako jasne, že napríklad vzor je príklad Jogi, mňa, ktorým sa stretiem, dúfam, že v Žiline. No pozri, hlasoval si, možno keď budeme žrebovať, tak ťa vyžrebujeme, získáš VIP stupenku, aj keď VIP stupenka tie na nič, kvôli tomu, že budeš súťažiť zrejme v Žiline, ale taká večera s hitom by nebola na zahodenie, že? No tak to určite nie, to by som bol veľmi rád. Alebo napríklad nedeľnejší tréning, skončíš na predposlednom mieste na majstrovstvách Slovenska mužov a pôjdeš si zacvičiť s hitom. No, to je tiež super. Uvidíme, ako to dopadne. Len či budem vládať. A či budem chcieť trénovať, idem po súťaži hneď. Budeš mu podávať činky. Alebo takto, no. To je tiež dobré. Okrem hita bude v Žiline na Mozolani Classic 3 aj Flex Lewis. Registrujem ho celkom, ako sa mi páči. Hlavne toto, že je taký mladý a tak kvalitne hustý. Dávam do pozornosti sedacie svaly. Ja úprimne povedané, taký zadok napaskovaný som dlho nevidel na profesionálnej scéne. Tak to sa treba tešiť na moji, ale nesrandujem. Ako sledoval som to Flexa Lewisa, neberem ho jeho ako veľmi nejaký vzor, ale je to riadne ako typek. Počúvaj, ja tu mám poznačené, že ty nemáš žiadneho trénera. Že ty vlastne trénuješ sám, že ty si taký samouk. Je to pravda? No tak, je to taká polopravda. Radšej to takto nazvime, aby sa ľudia neurazili. Aha. Lebo keďže si beriem od každého príklad, tak sa aj ľudí pýtam. No a to keby som akože trénoval nejak úplne sám za seba, tak to by znamenalo, že proste by som sedel doma a dajme tomu premýšľal nad tým, že čo budem trénovať ako nejak, tak podobne to je síce, ale tak vždy, ak niečo mi treba, alebo takto, tak buď sa poradím s nejakým skúsenejším kulturistom, ako je Peťo Bela napríklad momentálne. Sme spolu našli cesty komunikačné. Uh-huh. Alebo potom to bol Jozef Andreas, ktorým som riešil pozovanie. Uh-huh. Ale takto, no, tréning proste, do toho mi nikto nikdy nič nepovedal, dá sa povedať, čiže na tom pracujem sám a stravu si tiež stále robím sám. Čiže v podstate mám pravdu, si taký samouk. Nemáš za sebou žiadneho človeka, ktorý by ti radil v tréningu a v strave. Proste nejaká dlhodobá spolupráca v svojom prípade s nikým neexistuje, tak? Nie, tak dlhodobá nie. Ešte momentálne riešim prípravu s pánom Čižekom, čiže aj jemu ďakujem, ten mi tiež pomáha, ale tak dlhodobu proste nie. Bol by som rád, ako keby ma niekto tak vedel viesť, možno by vedel nájsť tie chyby. Úprimne povedané, ja na tebe chyby nájdem raz, dva, to ťa nemusím viesť. A stačí, keď ťa uvidím na nejakých fotkách alebo na nejakom videu a poviem, no bože, ten Filip, toto má zle, tamto má zle. Ja som sa smial, že keď chce niekto sa dostať do depresie, nech sa len mňa opýta, ako vyzerám. Hey, ja som si to všimol vo vašich videách. Nech sa len mňa opýta, ako vyzerá, ja už ho naložím. Ja verím, že teba po súťaži v Hnušti a po súťaži v Žiline budem len chváliť. No tak to dúfam, že nesklamem nikoho ani vás. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, ak sa zadarí. Ja by som chcel prísť za tebou na tréning s kamerou. Áno. Úprimne neviem kedy, kvôli tomu, že apríl je veľmi zlý, ale možno krátko pred majstrovstvami Slovenska by som to dokázal, majstrovstvami Slovenska v kulturistike mužov. Platí, čo som povedal, fandím ti. Ďakujem. Podľa mňa, a nielen podľa mňa, si veľká kulturistická nádej na slovenskej scéne. Pre mňa si výnimočný už len kvôli tomu, že vyšiel si v podstate z ničoho, nikto o tebe nevedel. Tak ako vravíš, trénuješ sa v podstate sám, takže aj kvôli tomu ti fandím, alebo o to viac ti fandím a ja verím, že po majstrovstvách Slovenska v Hnušti budeš mať už pevné miesto v reprezentácii Slovenska a budeme sa stretávať nielen na majstrovstvách Európy, ale aj na majstrovstvách sveta. No, tak to ďakujem, to dúfam aj ja. Dobre, prajem príjemný večer, pripomnem ešte raz. Na telefónnej linke som mala rada Filipa, veľkú nádej slovenskej kulturistiky
Ja verím, že som to s tou veľkou nádejou neprehnal a ty to potvrdíš v Hanušti už tento víkend. Ďakujem za rozhovor a dovidenia.